celom Slovensku a prišli sme až sem do Čiernej nad Tisou. Možno mládež, vy máte ešte také pred sebou niečo, hej, čo môžete potiahnuť, hej? Tak ak máte nejaké otázky, môžete sa v pohode pýtať. Treba jedno pochopiť, že my sme tu posledná nemocnica štátna, si obklopený tento. Bolo by všetko v poriadku a my by sme veľmi radi aj zaplatili to, čo je slušné a čo je normálne. Lebo my, mali podnikatelia, sme vydrhli z kože totálne, absolútne. Každý rok je to viacej a viacej a viacej, bez toho, že by uviedol, prečo je to zvýšené. Ale mňa aj presne sa potom pomáha stretávať takto s občanmi, keď potom počujem takú konkrétnu vec, ktorá vie veľmi pomôcť, tak to sa dá podľa mňa veľmi ľahko aj vyriešiť a nastaviť oveľa spravodlivejšie, férovejšie a tým pádom je to úplne super. Máme to stretnutie roky. Nikdy vám to nenaručí.